Angelina Jolie sa preslávila svojou krásou, talentom či charitatívnymi aktivitami. No vedeli ste, že jej meno je známe v súvislosti so skratkou BRCA, ktorej význam nepozná veľká väčšina Slovákov. Skratka BRCA pomenúva genetické mutácie BRCA1 a BRCA2, ktorých nositeľmi je takmer každý 750. človek. A prečo by sme o nich mali hovoriť? Pretože ak je súčasťou aj vašich génov, zvyšuje sa riziko rakoviny prsníkov aj vaječníkov. A kto by sa mal nechať na prítomnosť BRCA génov otestovať? Ak patríte do skupiny pomerne zdravých žien a všimli ste si, že sa vo vašej rodine až príliš často vyskytujú onkologické ochorenia, dôvodom môže byť aj tento gén. Prekonzultujte túto skutočnosť s vašim lekárom a zvážte, či je potrebné sa otestovať. Trpíte karcinomom prsníka? Tak to by ste si mali s vašim lekárom prejsť indikačné kritéria a zvážiť nasledovné otestovanie. A ak trpíte karcinomom vaječníkov, genetické testovanie je automatické. Nie je potrebné zvlášť sa naň informovať. Potvrdenie prítomnosti tohto génu dáva šancu na uskutočnenie krokov na zabránenie vzniku rakoviny včas a bez väčších následkov nielen u vás, ale aj vašej rodiny. Angelina Jolie pred génom BRCA ochránila nielen seba, ale aj svoju rodinu. Tak prečo nie práve vy?